Nových priateľov nadobúdaj, ale na starých nezabúdaj. Názov bol tohtoročného tradičného hudobno-poetického večierka, ktorý Základná škola mladých pokolení usporiadala na sklonku prvého polročia. Žiaci hlavne vyšších ročníkov tejto školy recitovali, spievali, čítali svoje literárne práce odmenené na literárnych súťažiach doma v zahraničí a nechýbal ani divadelný prejav. Ide hlavne o to, že títo žiaci ako by sa nemali kde prejaviť. Oni to, tie slohové práce píšu na v škole, zasielame na súbehy, ale nikto ich nepočuje. Rovnako ako aj recitátori. Oni, povedzme, vystupujú na tých súťažiach, raz niektorí ani nevystupujú na tých programoch a toto je príležitosť, aby sme aj tú činnosť žiakov zviditeľnili. Máme tu víťazov rozpievaných klenotov a tiež jednu žiačku, ktorá nám bude hrať na gitare. Večer môžeme povedať, že pripravili hlavne profesorky, jazyčiarky, nech tak poviem. To je kolegyňa Zuzana Lenhartová, Anna Hrková, potom Jelena Lukičová, Vlasta Kiričová. Tiež prispela aj Zuzana Pútniková, pretože je tu divadielko. A kolega Pavel Tomáš, ktorý sprevádza tie, má na starosti hudobné čísla. Som na dnešnom programe bola konferanca, taktiež som aj spievala obidve piesne, s ktorými som získala druhú cenu na klenotách a som aj hrala v divadle. Ja som mal čítať náš blok od našej školy základnej a hrali sme divadielko Chudobný Romeo, bol som hlavná úloha a vítenco. To je ako, robilo sa o tom, že Vítenco bol ako sluhom Julii a na kraji sa zbadalo, že Vítenco naozaj Romeo a tak sa oni dva zaľúbia. Na tomto programe som recitovala. Recitovala som báseň, s ktorou som obsadila druhé miesto v súťaži recitátorov. S ktorou som mala aj odmenu zájazd na Slovensku. Volalo sa to Mikuláš a Vianoce na Slovensku. Tam sa mi veľmi páčilo. Sú to hlavne žiaci vyšších ročníkov. Žiaci nižších ročníkov sa prezentujú, majú povedzme Mikuláša, majú vítanie prvákov, potom deň žien a naozaj títo starší nemajú kde sa prejaviť a preto hlavne žiaci vyšších ročníkov tu vystupujú. Veľmi rado učinkujem na takýchto programoch. Akože nemôžem povedať, čo mi je tak najobľúbenejší, lebo chcem všetko, ako v čom sa zúčastňujem. Ale môžem povedať, že pre mňa teraz najnovšie divadlo je to, že som sa prvýkrát tu zúčastnila a spieva napríklad takáto konferenca, také to mi je už akože známe, ale divadlo mi je prvýkrát, tak troška aj tá tréma. Toto mi je prvýkrát, že idem na túto súťaž a bola som recitovala ešte v treťom ročníku, ale neobsadila som nič. Už sa myslím, že máme aj tento večerok, o tom hovorí, že naozaj, lebo naši žiaci dobre vedia písať, dobre píšu, pretože na tomto večerku budú hlavne tie práce, ktoré boli odmenené a ktoré sme doteraz nepočuli. Sú to práce, ktoré boli odmenené na tom súbehu, prečo mám rád slovenčinu, čo dokáže pekné slovo a tiež aj niektoré práce z kovačickej mozaiky. Teda môžem povedať, že naši žiaci chcú písať a vedia písať. Už teraz sme zaslali niekoľko prác. Súbeh je už zatvorený 30. novembra. Národnostná rada, čo vypísala, čakáme teraz výsledky. Tiež už pripravame sa za ďalší ročník, prečo mám rád slovenčinu, čiže žiaci sú usilovní, robia, pracujú a naozaj výsledky sú. Nielen profesorky, ktoré pripravali žiakov, lež i všetci prítomní ohodnotili prijavy účastníkov vysokou známkou. A kdeže nie, keď vystupujúci vložili do svojho programu všetko úsilie, aby predviedli čo najlepší výkon. Možno uzavrieť, že táto aktivita splnila svoj cieľ. Priniesla žiakom nové skúsenosti a prítomným nevšedný umelecký zážitok.